Kapura. Folklórna hitparáda, ktorá ponúka prezentáciu ľudových tancov, piesní a zvykov vo forme klipov, pričom osud týchto klipov je vo vašich rukách. Ich poradie totiž určujete vy. A tak neváhajte a zapojte sa do našej hitparády a pošlite hlas svojmu obľúbenému klipu. Na vaše hlasy čakáme do 26. novembra. Nezabudnite. Kapura. Každé 2 týždne na Dvojke.